Bonjour, no. Už sa to deje. Ľudstvo a Zem prechádza do úplne nových vibrácií. Úplne vysokých vibrácií. A deje sa teraz to, že všetko sa dáva do pôvodnej verzie. Cítim, že proste Gaia, Matka Zem, tým všetkým, čo sa tu proste deje energeticky na svete, je tu absolútne, že veľké, obrovské osvietenie. A odkaz je tu pre teba, že proste ty máš byť tohto celého súčasťou a vidím, že jednoducho teba to tu má ovplyvniť veľmi výrazne a toto ti tu aj vesmír proste odkazuje, že áno, už sa to deje a ovplyvniť teba konkrétne to ovplyvniť takým spôsobom, že proste tu absolútne získavaš prístup do celej akáše, cítim, že jednoducho sa viacej stávaš, povedzme, duchovnejšou bytosťou. To je taký zlý výraz, hej, nemám to rada takto úplne, ale že proste otváraš sa väčším informáciám, hej, o to tu ide, už sa to deje, Zem to umožňuje, Zem samotná sa dostáva, povedzme, do vyšších vibrácií, do svojej autenticity, ak mi rozumieš, tým pôvodným, čím bola, a aj ty sa stávaš tým pôvodným, čím si vždy bol a mal byť. Toto je tu proste odkaz. Tí, čo majú rozumieť, budú rozumieť a tých, čo si to má nájsť, tak si to nájde. Preto pozeráš teraz, hej. Sprevádzajú ťa tu bytosti proste tvojim životom. A vidím, že sa ti tu majú odomknúť nejaké ďalšie schopnosti. Niečo ako astrálne cestovanie. Vidím tu, že naciťovanie a práca s jemnou hmotnou energiou, telekinéza, telepatia. Telepatiu už máš zmaknutú, tu cítim, že na niekoho pomyslíš, ten človek ti napíše, už to proste fičí a bude sa to stupňovať. Hej, Akáša. Akáša, to je to, cítim tu pre teba, že na čo si len pomyslíš, tak hneď zmanifestuješ pre seba odpoveď, ani nevieš, že skade niečo vieš, ale proste vieš. To je duša, ktorá vie, hej. Mysel nechápe, že ako to môžem vedieť, keď som v živote s takým ničím nerobil, nič také neštudoval. Duša vždy vie a ide o to, že či sa vieš na tie veci napojiť a tu už vidím, že ty si naozaj veľmi schopnou bytosťou a vieš sa dobre nalaďovať s vecami, hneď sa tam na niečo sa zameriaš, hneď sa tam naladíš a tie odpovede ti proste prichádzajú, vieš už dobre. A ešte ak to tak nie je napríklad pre teba, tak sa to ide odomknúť pre teba, hej, preto si ťa toto video našlo, že sa vieš už dobre ladiť frekvenčne, pretože život je o frekvenciách, všetko tu je frekvencia, vibrácia, ktorá vibruje na určitej frekvencii. Rádio, hej, klasický, výborný príklad, kde napríklad aj Stranger Things to bolo dobre ukázané, že áno, Elle sa vždy vlastne naladila na určitú frekvenciu toho, aby sa mohla vlastne astrálne dostať k nejakému človeku. Toto tu dávam len ako príklad pre niekoho, kto by to chcel pochopiť, čo tu vlastne hovorím. Hej, a o to ide, že frekvenčne ty toto zmajstruješ. Ak to ešte nemáš zmajstrované, tak budeš úplne, že sa na niečo zamyslíš, zameriaš, nastavíš sa myslou a hneď si to pritiahneš do života, hneď budeš mať nejaké odpovede. Všetko tu už úplne začína pre teba inak fungovať, pretože ideš do vyšších a vyšších vibrácií a ideš so zemou, hej. Mám tu proste túto kartu, to je Lemúria, to je akoby raj na zemi. Raj na zemi. Raj na zemi, ktorý tu začína a začína pre teba, pretože ty myslou si už tam. Hej, ty už tu máš raj a preto teraz ho budeš žiť. Budeš vnímať iba realitu, kde sú pekné veci, kde sú dobrí ľudia, kde je pekná príroda. Hej, toto proste. Ty si tu manifestuješ úplne taký raj na zemi a už sa to deje. Už sa to deje a bude sa to diať aj kolektívne pre ľudstvo, ale je to o tom, či ty sa tam ocitneš, tu v hlave. Či už to vnímaš, či si tak nastavený, či si pozitívny. Hej, a cítim, že ty si tu proste duchovná bytosť, ktorá sa veľmi rýchlo proste posúva v rámci tohto života a vnímaš proste veci, ktoré normálni ľudia nevnímajú. Dobre. OK, koleso osudu, no jasné. Tu sa to ide všetko pre teba roztočiť. Tu sa všetko mení a koleso osudu je o výrazných, ráznych, náhlych zmenách. Osud, hej, toto je osud, aby si ty bola proste vo vysokých vibráciách, bola duchovná bytosť, bola schopná bytosť
aby si tu niečo tvorila. Hej, takže toto je tu proste pre teba dnešný odkaz. Všetko sa tu ide meniť pre teba, pre zem. Je to osud a osud ťa navedie teraz na nejakú novú cestu. Uvidíš, čo to bude. Takže ak to s tebou rezonovalo, daj do komentu nejaké srdiečko. Ak by ste mali záujem osobný výklad, všetko nájdete na mojej stránke bezspiritual.sk.